Ahojte, merhaba. Opäť je tu náš obľúbený blog Turečtina pre radosť z Lucy, sekcia Pekné slovíčka, Güzel Kelimeler a dnes mám pre vás pripravené tieto 3 slová. Ideme na to. Prvé slovíčko, slovo ona. Po slovensky ona znamená ženský rod, keď chceme vyjadriť že niečo sa stalo v ženskom rode, napríklad ona napísala správu, tak vieme, že hovoríme o žene. V tureckom jazyku je slovíčko ona odvodené od základného slova, ktoré je v zátvorke o. Je to zámeno a znamená on, ona, ono. V turečtine nerozoznávajú ženský, mužský a stredný rod, ale majú to všetko pod očkom. A keď tvoria vety, majú takisto skloňovanie. Napríklad v prípade, keby som chcela povedať, že jeho stolička, tak by som mohla povedať ona sandalie, že bola to jeho stolička alebo jej stolička. Druhé slovíčko je slovíčko kaplan. Na Slovensku sa viac používa slovo kňaz, ale na dedinách a možno tak slangovejšie môžeme povedať kaplan, čiže kňaz. V turečtine slovíčko kaplan, ideme do zvieracej ríše, znamená tiger. Čiže kaplan na Slovensku je kňaz a kaplan po turecky znamená tiger. Ideme na dnešné tretie slovíčko, češme. Po slovensky, keď povieme češme sa, ideme sa učesať, znamená, že češeme si vlásky alebo môžeme si učesať nejaký pekný účes a po turecky slovíčko češme znamená fontána. Sranda, nie? Ďakujem krásne za pozornosť a to je na dnes všetko.